a som v Toulouse a ideme teraz na pobrežie. Nazdar! Nazdar! My sme vo Francúzsku. Zuzka, pozbudzuj. Áno, už sme tu. A kudy aj ty ideš? Čo, Maťo? Zima ti je? Netoč to! Není tu zima, veď tu je krásne. Neba to 12 stupňov, vôbec nie. Však vidím, že si no volajaká, ona je vyzlečená. Ideš sa okúpať? To sú nové plavky. Jaj. Neba Maziková. Martinovi je teplo. Jako? Už sa musí obliecť, aby nedostal úpal. Aby si nespal Peknú fotku vystav. A fakt je peknú. Jakú? Počkaj. Na dole. Rýchlo. Kokos. Si úplne neľudský, veď ja som si úplne necítila nohy. Rifle. Celej noce, pane. Umrem z vás ľudia. Nadávam jak pohár. Kudy si našiel novú hračku, kúkaj. Pardon. Dávajte všetko. Nie nejako čisté. Ahoj, to je Zuzka, to je Stano, Nie, to je Rob, Kudy. vieš, že to nemám rada. A počkaj, Martina ti ukážem. Chceš vidieť aj Martina? Ukáž Martina. A pozdrav všetkých. Ahojte, Čau. ahojte. Čau. Zdravím všetkých, ktorí pozerajú toto video. Ja takže A mňa čo by nestrach. si odkázal domov? Že ich všetkých mám strašne rád a že sa neviem dočkať vidieť svojich detí. Mojžiš! Ja som dneska Mojžiš! No, daj. Bala, bala,